Na Hrane sa po letnej prestávke vracia. Ostré duely, exkluzívne prieskumy a pátranie po tom, ako naši politici plnia sľuby, ktoré nám dali. V štúdiu naživo dva politické tábory a pri obrazovkách vy, ktorí sa môžete ozvať. A my sa opýtame za vás. Na Hrane s Janou Kressanko-Dybákovou od 10. septembra na Jojke.